Ja vás tu vítam u ďalšieho videa z Hero Zero a dneska spravíme taký menší let's play plus si dáme kúsok z pošty opäť. Keďže mám jeden donut, tak toho asi určite moc toho v podzemkách nespravíme, každopádne, ale teraz neboli 2 dní videa, pretože sme mali doma nejakú robotu a nedalo sa vôbec točiť vonku na vlog. Na vlog bolo asi ešte trošku skoro, nechcem ich točiť zase tak moc často, maximálne tak asi jedno za týždeň, možno za 2 týždne. Takže ale vlog určite ešte bude. Každopádne pre tých, čo chcú podporiť aj nový kanál, sú tam roztočené, je tam roztočená Pokémon séria, kto sa chce na to mrknúť, tak bude niekde určite nejaký link na ten kanál. Dneska tam začne točiť, skúsim urobiť takú možno minisériu z WoWka. Včera som to stiahol z Battle.netu, mám vlastne nainštalovanú tú štart verziu, takže uvidíme podľa toho, ako to mňa osobne bude baviť, pretože ja som to už roky nehral, tak by som kúpil nejakú tú klasickú verziu za tých 15 eur alebo koľko to stojí. A potom by sme mohli pokračovať, pretože v tejto štartovacej verzii môžete mať maximálne level 20, takže uvidíme. Dneska to tam ale začne, dneska tam natočím prvý diel. No a nebudem zdržovať a pustíme sa rovno do Hero Zero. Začneme asi arenou, pretože som tu nič nerobil, takže ja sa len mrknem, či mám vrhacie. Mám ich ešte 18, OK. Tam ale nebude stačiť, takže kúpime ešte tieto. Staty mám tak nejak všelijako porozdeľované divoko, pretože som sa snažil pobrať nejaké nové veci, ktoré dávali plus 80. Takže to je úplne jedno, že to mám takto tie staty rozdelené a celkom to funguje aj takto. Takže začneme súbojmi v aréne. Pohodička. Tohto môjho tukana, či čo to je. Kakadusa už mám na levely 14, takže celkom to rýchlo ide. Prišiel mi ako hodnejší ako tá naša sovička, pretože tohto som kupoval medzi poslednými, takže dáva najviac statov. Rozhodne viac ako tá sova, pretože tá sova už bola niekedy zo začiatku, takže tá už je fakt slabá. Takže arenu si dávame zatiaľ, v pohode. OK, skončili nám. Podzemko neviem ani či vlastne nejaké dáme, ale tak rozhodne to skúsime. OK, mrkneme sa ešte do ligy, či tu niekoho môžeme sundať. A pôjdem na istotu radšej, máme 1118 pointov. Tu mal prasa, pekne. František, sorry Franto. Ale s americkou vlajkou to nepochotíš u šampiónu. So šampiónmi. Tak, oj, to bolo celkom tesné. OK, ešte tu môžeme dať niekoho. Skúsime dať Leukiva. Mohli by sme ho dať, dali sme ho, OK. A ešte môžeme dva fajty, tak dáme túto komandera. Kolombo. Level 72. What? To mi ako mohlo vylosovať level 72, to bolo ešte z Goldu asi. OK. Takže dokončili sme tieto nejaké základné vecičky, mám tu 284 pošty, to je proste divoké, hodne divoké, ja neviem ako to mám zriešiť. Keď by sme tu ale my mohli. Tu je aký level vlastne? 169. Ja keď prehrám, tak už toho viac neurobíme, to máš štve. To je koľko tiež 169. Potrebovali sme niečo, kde by sme si mohli aspoň pinknúť. 165, ale ten bude ešte ťažší, ak tie 169, si myslím. Hľadá, že by sme ho dali. Tak poď. No, to by sme mali dať. Sice len tak, ale dali sme to. 168. Začali sme, on má vlastne, tento má vlastnosť, že máte 40% sa mi za šancu na to, že dáte prvý úder, takže to je celkom výhoda u ňoho. Dáme ho, dali sme ho, OK. Keby sme dali aspoň tohto bossa ešte, tak by som bol spokojný s podzemkami dneska. 175. To asi blbosť, ale neskús to. No jo, už sa nám vyhol. Pichifuz 1. No nedám. Nedali sme to. Tým pádom sme v prdeli, pretože sme nedali podzemko.
Ja mám donuty, registrácie už ako si nefungujú, ale tak to nevadí. A ja do toho peniaze nechcem dávať, pretože mi na to stačí shake. Sem tam Hearthstone. Takže to bolo z podzemiek a... Vrkneme sa na tú poštu. Tak poď. Ahoj, máš super videa, si iný youtuber hodnotil. Asi by si mohol postavu a řekni, že hľadáme lidi na 45. Sme na 22 až 30 místa. Ďakujem. Správa jak z Hongkongu. No staty máš v pohode rozdelené. To je v pohode. To dodržuješ level 100. Gold 3, to je asi fajn. Demonko, LP, nej youtuber, díky moc. Tak na postavička staty máš dobre rozdelené, to len ja ich mám teraz plne divoko. Takže to si nevšímajte. Čau Demon, chcel by som ti napísať, či by si mi zhodnotil postavu a otázky, ako sa voláš normálny veľon, koľko máš rokov, budeš robiť unboxingy od 5K odberateľov. Zatiaľ čau, neznáme peklo. Ako nová hláška, neznáme peklo. Tieto otázky asi by som nechal radšej do vlogu. No a unboxingy, no neviem, uvidíme, možno niekedy hodím pod video svoju adresu alebo čo a uvidíme, ako sa to bude ďalej vyvíjať. Ešte zhodnotíme tú postavu, level 22, tak tu neviem, čo mám hodnotiť. Kúp si aspoň tie 25%, to je jediné, čo ti môžem momentálne poradiť, ak chceš byť lepší a ísť rýchlejšie hore. Hodnotím mi postavu, si na youtuber, ok. 49 level. Spomínam, že máš 25% neto, chválim, to je základ. Vrhať si tiež používaš. Zviera ešte nemôžeš mať vlastne. Takže 60. No neviem, nemám čo by som vytkol. Tie staty sú asi zmeny v pohode, aj keď tuto by, tieto dva by si mohol mať o 100 viac za tú o 100 menej. Silver 3, takže pohoda. Johnny, dík za pozvanie, ale je plný. OK. Ahoj, máš fakt super videá, ale to víš, podporujú novou sérii, takže doufám, že bude pokračovať. O, do ňu postavu. Díky moc za podporu. Dneska dáme tej pošty len do konca toho slobčeku, pretože ešte mám dosť videí, čo by som mal robiť. Pretože zajtra idem zase do práce, ja som cez voľno nenatočil ani prd, pretože sa proste nedalo. Bola tu malá netier a makalo sa, prerábalo sa niečo, takže nebolo fakt nikedy ani priestoru. Takže náš zviera, to je super, staty sú v pohode rozdelené, toto dodržuješ, takže Silver 2, takže pohodička. Ahoj, chcel by sa zeptať, jestli by si mne nepozval do týmu, jestli by si mi hodnotil postavu předem, díky, tak ahoj. Do týmu to ja už teraz vôbec nemám vo svojich kompetencií, tu ti niečo došlo. Inak máš staty, máš dobre rozdelené. Vrhací zbrán si kúp. Za jedno len vieš mať zviera, tak určite sa na to tešíš. Silver 3, takže pohodička. Toto som už ja sami začítal. OK. 74. Fuck you Demonko LP. Kto hraje ešte z MFGT? Fuck you, tak fuck you tu, bitch. Pozveš mi do týmu. OK. Ako som už písal, tak to ja nemám na starosti. Čau, dívam sa na tvoje videá na YouTube. Je, díky moc za podporu, tak ja ti aspoň ukážem postavu. Hoha. Kúp si tie 25% vecičky za goldy. Dobre, posledné dve videjka točíš, točím. Asi vo videu povedz mame, že mami som v televízii. Dobre, posledná správa. Ahoj, si super Demonko, jen tak dál. Pes, natáčiš teď? Jo, natáčam. Takže další, čo bude vo videu, je level 69. Tak to je paráda. Dobre, to je bolo pre dnešné video všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Nespravili sme tu toho veľa, ale ono to už všeobecne nejde veľa robiť v tejto hre, pretože od toho levelu 100, čo si už to fakt nie je také dobré, ako keď boli tie začiatky a každé 2 dní sa dalo niečo robiť, zlúpať neviem koľko podzemiek a proste zlepšovať sa v aréne. Vlastne z toho bronzu až do goldu to bolo úplne že mega super, teraz sa človek len udržuje v šampiónoch, ja som už momentálne tam stabilizovaný, takže mi nehrozí nejaké vypadnutie.
I keď som už dvakrát vypadal, to už bolo dávnejšie, teraz už určite mi to nehrozí, pretože to by som musel padnúť na 800 bodov či koľko, alebo na 900, to už fakt asi sa nepodarí. Takže to by bolo všetko, ak sa vám video páčilo, určite to nezabudnite hodnotiť lajkom, mrknúť na ten nový kanál, podporiť aj tam tie nové série. Ak chcete vidieť vyššie tých videí, pretože zo Šejka takisto už tých videí nemôže byť veľa, pretože tam už sa blížime k 200. Mám tam dvoch hintiakov teraz, takže budem čakať až na Epic Event, potom sa do toho pustím. Takže tam tiež treba čakať, možno nejaké splachovanie bude, ale neviem kedy. Takže ja sa dnes s vami ľúčim a teším u ďalšieho videa. Tak zatiaľ adios.